Dobrý deň, nachádzame sa v Trnave, kde sme sa došli pozrieť na príklady dobrých cyklotrás a ukážky toho, ako to môže fungovať, keď tú cykloinfraštruktúru sklbíme správne s chodníkmi, sklbíme ju s ostatnou dopravou, tak, aby to spolu všetko sedelo, ladilo a výsledkom boli kompletné ulice, ktoré myslia na každého používateľa, či je to človek, ktorý ide peší, na bicykli, na motorke, v aute alebo v MHD. Sme na Hlbokej ulici v Trnave. Táto ulica je frekventovanou dopravnou tepnou ako pre auta, tak aj pre cyklistov a peších. Mesto Trnava sa tu rozhodlo vybudovať segregovanú cyklotrasu, ktorá ide popri ceste a je oddelená polmetrovým zeleným pásom. Zároveň tesne pod hradbami tu ide aj chodník pre peších, ktorý je ďalej od aut a teda je aj izolovaný čiastočne od hluku z dopravy. Po Hlbokej ulici chodí aj MHD. Je tu situovaná zastávka pre autobusy, ktorú cyklotrasa obchádza poza ňu. Vďaka terénu tu cyklotrasa vychádza aj kúsok do výšky a to zároveň tvorí aj takú malú bariéru, aby ľudia čakajúci na zastávke, možno nejaké deti, nevbehli na cyklotrasu. Na tejto cyklotrase si môžeme všimnúť, že je dvojsmerná a ide iba po jednej strane vozovky priamo pod hradbami. Dá sa povedať, že by sa tu hodila rovnaká cyklotrasa aj na druhej strane od vozovky kvôli tomu, že ciele cyklistov sa nachádzajú skôr na tej druhej strane. Či už hovoríme o panelákových domoch alebo obchodoch a službách. Poznáte ochranné pruhy pre cyklistov? Je to novinka, o ktorej dneska veľa ľudí ešte nevie, v obehu možno od januára minulého roka. Je to veľmi dobré rýchle riešenie pre samosprávy, keď nemajú zatiaľ prostriedky na to, aby budovali plnohodnotnú cyklotrasu alebo oddelenú cyklocestu. Spočíva iba v tom, že sa vyznačí krajnica cesty ako cyklistická trasa, kde bežné autá chodia vo svojom pruhu, a nákladné autá alebo autobusy, ktoré sú širšie, tie môžu teda presahovať práve do tohto ochranného pruhu. Nie je nutné kvôli nemu mať širšiu cestu, než doteraz bola. Výhodou ochranného pruhu je, že sa vyznačuje iba vodorovným značením, takže nie je tu nutné riešiť nejaké prestavby ulice alebo nejak viacej značenia. Môžeme ho stretnúť v Trnave, teraz sme na Šafárikovej ulici, prípadne aj v Bratislave na Pionierskej. Nachádzame sa na cyklotrase pri Mestskej športovej hale. Táto cyklotrasa je súčasťou okruhu okolo mesta. Práve v tomto mieste vidíme zmysel dorazov na parkovaní pre auta, kde toto auto zaparkovalo len vďaka dorazu tak, že nepresahuje na cyklotrasu. Keby tam ten doraz nebol, tak to vyzerá, že by polkou auta bol v cyklopruhu.